Ahojte deti a rodičia, všetkých vás pozývame na naše jesenné turné. Začíname už o 2 týždne na východnom Slovensku. Veľmi sa už na vás tešíme a verím teda, že aj zasnežíme, lebo už aj stačilo toho leta, čo poviete? No momentálne máte tu čiapky a rukavice? Nie, niektorí áno, niektorí nie, tak takto. Budeme snežiť, ale len takto máličko, dobre? Aby ste náhodou neprechladli. Moja odpoveď je nie. Čo? Zatvorte brány, oslava sa končí. Ale ja už takto nedokážem žiť. Ale Anna, veď ty sa nemôžeš vyť.